oslava Medzinárodného dňa žien v klube dôchodcov, matičný večer, mestské programy ku dňu matiek a pri príležitosti mesiaca úcty k starším, vianočný koncert so základnou umeleckou školou a speváckym zborom Žarnov a pár akcií Zboru pre občianske záležitosti. To sú len niektoré z podujatí, na ktorých sa v roku 2002 zúčastnili deti z materskej školy na Partizánskej ulici v Žarnovici. K tomu treba pripočítať minimálne dve udalosti interného charakteru – karneval a príchod Mikuláša. Záznam z tej prvej sme už vysielali. Na stretnutie s Mikulášom 5. decembra 2002 vás pozývame teraz.
Učite sa ho báť, veď vás mám rád a teraz vás nepotrebujem. Ďakujem, dobrý Mikuláš. Ďakujem. A teraz pôjdem ďalej, čakajú ma deti a tých je na svete ako smeti. Dovidenia, Mikuláš. Prečo si to robila? Pretože som čistila. A čo si nám priala? Veľa šťastia strávila. Nestáto tu. Veľa dobré pokrytia. Fiu! Pripravíme stromček vianočný. Stromček, stromček, zelená konka. Po ňom sedia pastuškovia, jedia kašu z hrnka. Daj Boh šťastia, milí páni, už som dávno nebol s vami. Pane Bože, daj. A ja Fedor chodím, blúdim po betlerských horách, po betlerských salašoch. Už som aj svoju fujaru stratil, kto by mi ju našiel a prinavrátil, draho by som za ňu zaplatil. Taký peniaz by som dal ako pekárska lopata, čo by si kúpil čivičky zo strebra z hlota. Dom, nad tvárom, po betlehemských horách, tri noci som nespal, len som ovce pásal. Ale neviem, čo mám pre bohov činiti, a ty brata Stachu znú zahovati, a ty bratku Stachu znúsa. Darbo šťastia, milí páni, som dávno nebol s vami. A čo je s teho Fedor pre Boha? A ty si niekde nevidel moje oce? Ba som ti ich videl, kde jednu, kde dve, boli ti roztratené. A čo si mi ich nezajal? Veľká, ja som sa neukázala, sám som sa obával. Štyrlíčom, kvapárom, po betlehemských horách, tri noci som nespal, len som ovce pásal. Ovčiarom nebudem, sa berieme, lovinu a nesieme, čo sa
vôbec najstarší filmový záznam s predvianočnou a vianočnou tematikou, aký sme doteraz v relácii Vyblednutej časom vysielali, bol z roku 1990. Bola to návšteva Mikuláša v materskej škole na Partizánskej ulici. Po tejto premiére sme do tejto bývalej škôlky zavítali aj na mikulášske návštevy v nasledujúcich 3 rokoch. Dnes tak robíme už po 5. krát. Na príchod Mikuláša do škôlky sa v roku 2002 tešilo takmer 50 škôlkárov. S pani riaditeľkou Máriou Cabánekovou, s jej kolegyňami Želmírou Benkovou, Valériou Bajhofnerovou, Luciou Bielikovou, ako aj s externými spolupracovníkmi Eduardom Drienkom a Vierou Valnerovou z Centra voľného času. O nádhernú atmosféru pri vianočných a predvianočných zvykoch sa okrem detí postarali aj početne zastúpení rodičia či iní rodinní príslušníci. Mikuláš sa musel cítiť naozaj dobre a osvedčil aj svoju štedrosť, ktorou je známy široko ďaleko. A ani čert nemal veľa príležitostí na karhanie detí.